ako by som to povedala, ľudská hlúposť. Lebo keby napríklad ten starosta, ktorý momentálne, ktorý robí volačo pre naše mesto, sa rozkrajal a dal sa takto na tácke ľuďom, tak ešte aj to im bude málo. Lebo ja vidím tiež, že sú rozbité chodníky, ale dá sa všetko naraz. Ja si myslím, že sa nedá, keď sa 40 rokov neopravovalo nič. Ja bývam v bytovke, ktorá je vyše 40 ročná a ten chodník je tam pôvodný. A teraz čo, tento starosta nemá inšie nič robiť, len všetky chodníky naraz urobiť, aby boli všetci ľudia spokojní. Takže to je vec pohľadu, lebo budem nadávať, že to nespravia, alebo to nespravia. To, že sa niektorým ľuďom všetko prepečie, že sme sa nesprávne narodili, no tak to je druhá vec. Niektorí robia, nemajú nič, niektorí nerobia a majú všetko. No ale tak to bolo aj bude. Sa nevidí, že tu sa takí normálni ľudia milší, ako žiari. Žiari tam je viac cigáňov, tam sa vykradajú obchody a také krčmy, banky a tak. A tu Žanovici to, čo som, ako sem chodím robiť, tak som nezbadal ešte, že by sa čo vykradalo tu obchody. Všade chýbajú peniaze, tak myslím si, že hlavne to, že keby boli tie financie na všetko, na čo je treba v tomto meste. To je asi také najdôležitejšie. Iné veci ani nie. Hlavne, aby bolo veľa, veľa peňazí v tom novom roku a aby sme vlastne mohli tie zmeny, ktoré chceme uskutočniť spoločnými silami, zmeniť v meste. Ja som rád, že niektorí ľudia sa tak reálne dívajú na to, aj na tie reálne možnosti, ktoré tu dokážeme. A možno, že sa dokážu pozrieť naspäť, že čo všetko sa zrealizovalo za to obdobie, pokiaľ som to aspoň ja. A môžem povedať, že znovu v takom trende pôjdeme aj budúci rok. Ten objem v rozpočte už je schválený, teda aj určite diváci televízie videli, pokiaľ teda už bolo odvysielané zastupiteľstvo, bolo, takže videli, že je schválený rozpočet a znovu je tam suma, ktorá presahuje štandardné také sumy, ktoré boli v minulosti, je tam niekde okolo 80 000 na výspravky, ale sú to v jednom programe, kde je možné presunúť tieto finančné prostriedky, pretože niečo sa zabezpečuje pri týchto opravách externe, niečo sa zabezpečuje cez podnik služieb, takže tých peňazí je tam pomerne dosť. Čo sa týka samotnej cestnej dopravy a verejných priestranstiev komunikácií, či už cez mestský podnik služieb, alebo aj externe, táto čiastka dosahuje sumu 200 000 eur, si myslím, že to už je taký dobrý štandard, ktorý sa nám podarilo zapracovať do rozpočtu, aby sme sa pohli so stavom aj tých chodníkov, aj tých miestnych komunikácií. Takže to, že štandardné nejaké výtlky, ktoré poznáme z ciest, že Žarnovici veľmi ťažko nájdete a keď sa objavia, tak sa ich snažíme hneď odstrániť. To je možno aj tým, že ten rozpočet máme už celkom slušne nastavený na takéto financovanie. Určite, keby sme mali možnosť, alebo respektive ten rozpočet, alebo systém, ktorý je nastavený v Slovenskej republike pre financovanie miestnej samosprávy, nám dával možnosť väčších príjmov, tak určite by sme skutočne tie chodníky zrealizovali vo väčšom objeme, možno, že priebehu jedného, dvoch rokov, ale budúci rok znovu pôjdeme minimálne v takom objeme, o ktorom sme sa tento rok rozprávali, alebo ktorý sa tento rok zrealizoval, to bolo niekde okolo tých 800 metrov štvorcových a mali by sa aj vybudovať investične nové chodníky v budúcom roku, pretože aj keď to nebolo schválené v rozpočte, tak minimálne ten chodník, ktorý ide k firmám, tak ten by mal byť vybudovaný na novo aj s osvetlením, takže dúfam, že sa nám podarí všetko vysúťažiť, že do súťaže nám nevlezie niekto, kto nám bude komplikovať, pretože na Slovensku sú prípady, keď firmy súdne spochybňujú verejné obstarávania a nič sa nedieje 2-3 roky a tí ľudia to cez to všetko potrebujú, takú investíciu, aby sa zrealizovala. Takže aj toto je realita na Slovensku, takže dúfam, že to bude taký z jedných mojich novoročných želaní, aby sa nevlúpal do súťaže taký to nejaký výkuk, ale seriózne firmy, ktoré fakt majú záujem nielen zarábať, ale aj zrealizovať slušne to, čo chceme pre týchto ľudí. Takže mali by tam byť aj investičné výdavky do nových chodníkov a do ciest.
Takže keby som prirátal ešte tú investíciu, ktorá bude sa pohybovať niekde, ja si myslím, pri vysúťažení v objeme okolo 150-160 tisíc za to, čo máme narozpočtované. Takže na budúci rok budeme mať k dispozícii na takéto financovanie miestnych chodníkov, ciest, úctyhodnú sumu, ktorá už bude presahovať tých 350 tisíc, o ktorých som hovoril, že teda to, čo zabezpečuje mestský podnik služieb, to, čo sa zabezpečuje externe, verejným obstarávaním, tie firmy, ktoré disponujú takými technológiami, ktoré my budeme potrebovať pri týchto výspravkách, opravách a budovaní. No a samozrejme ešte, keď sa vysúťaží aj ten dodávateľ na vybudovanie pokračovania toho chodníka na ulici Partizánskej. A ten chodník je istý? Lebo istý už bol 3 roky, ako sa to tu... Nie. Dokonca nie. Viac, ešte pred krízou sa už o tom chodníku... Áno, pred krízou prišla kríza, ja neviem, čo bude, ja neviem, či bude zase ďalšia invázia imigrantov a možno, že všetko bude iná, že ani chodník nás nebude zaujímať, no, možno, že iné podstatnejšie veci, ale nemyslím si, pretože skutočne prišla tá kríza, ale dnes tým, že tá kríza pominula, a v tejto časti skutočne tie firmy expandovali, tak už to je nevyhnutná záležitosť, pretože pred tou krízou niekde tam v týchto fabričkách robilo možno 150 ľudí, pokiaľ si pamätám, keď Neumann, keď som nastupoval, plus Tubex, Lichmann, možno 170. Dneska to číslo dosahuje pomaly 800 a musíme s tým niečo robiť. A bez ohľadu na to, že či je kríza, či nie je kríza, či firmy investujú, či neinvestujú, či my len túto stavbu budúci rok zrealizujeme. A nemyslím si, pretože budúci rok už ideme do ďalších výziev na rekonštrukciu materských škôlok. Obidvoch dokonca sa nám objavila možnosť v operačnom programe životné prostredie, že môžeme zrekonštruovať. Budeme môcť, teda dúfam, že nám prejde projekt aj materskú škôlku na ulici Jilimnického, čo budem teda veľmi rád, pretože znovu možno sa vrátia tie časy, že budeme mať k dispozícii budovu vo veľmi kvalitnom stave, energeticky veľmi, veľmi perspektívne prevádzkovateľnú. A s tým, že budú môcť potenciálni zamestnanci v tých firmách, ktoré majú tam naplánované investície, a tie investície už tam prebiehajú, že znovu si tie deti budú môcť umiestňovať cestou do práce v tejto škôlke, tak ako to bolo v minulosti, pretože všetci si pamätáme, že táto škôlka bola preglejkárska, hej, tak sa to hovorilo. Takže nebude už preglejkárska, ale bude pre tých zamestnancov, ktorí tam nájdu zamestnanie a budú potrebovať tie deti umiestniť v tej materskej škôlke. Takže budem veľmi rád, že budeme mať obidve budovy zo štrukturálnych fondov zrekonštruované, pretože pokiaľ by sa nám podarilo ten projekt zrealizovať zhruba tak, ako máme energetický audit, niekde investície okolo 140 tisíc na ulici Jilimnického a tento projekt niekde na úrovni 450 tisíc, tak ako by sa nám podarilo zo štrukturálnych fondov, z dotačných peňazí investovať do týchto zariadení niekde okolo 600 tisíc eur. To by ste mohli aj pristaviť už teda za tie peniaze, nielen zrekonštruovať. No, myslím si, že tieto energetické opatrenia sú finančne dosť náročné, pretože, ale aj keď sú finančne náročné, tak je záruka, že sa tie investície, aj keď sú pomerne vysoké, v krátkej a dohľadnej dobe budú vracať aj nám. A čo je na tom zaujímavé, že mesto, respektíve samospráva, spolufinancuje do úrovne 5%, akurát pri tom projekte, ktorý je z operačného programu Životné prostredie, to by sa týkalo tej materskej škôlke, alebo respektíve budovy na ulici Jilimnického. Tam je trošku iné bodové hodnotenie a tam je miera spolufinancovania podľa toho, aké percento úspor energetických dokážete po zrealizovaní dosiahnuť. Hej. To znamená, že keď ten projekt bude veľmi kvalitný, to znamená, že aj finančne bude náročný, pretože to sú už inteligentné systémy riadenia, vykurovania, nové médiá, nové technológie aj pri tých vykurovacích telesách, takže
to som chcel povedať, že pokiaľ by sme dostali ten projekt do takej kvalitnej úrovni, že budeme splňať tie kritériá, tak skutočne budeme môcť len tú najnižšiu sumu spolufinancovať z verejných zdrojov mesta a ostatné by sme dostali z dotačného systému. Pokiaľ by sa nám nepodarilo dosiahnuť také technické riešenie, o ktorom som hovoril, tak sa potom znižuje miera dotačných prostriedkov a zvyšuje sa percento podielu našich zdrojov. To znamená, že by sme dosiahli také vysoké hodnotenie, tak sa môže stať, že budeme 20% z tejto sumy spolufinancovať. Ale tak či tak je to veľmi výhodné, pretože my už dnes máme v havarijnom stave tam vykurovacie telesa, takže tak či tak by sme museli z vlastných peňazí bez ďalšej investície tam investovať niekde okolo 15 000 eur, čo si myslím, že tak či tak, keď by nám v tomto prípade vyšlo aj 10% spolufinancovanie, tak máme tie ostatné peniaze gratis, lebo tie telesa musíme vymeniť tak či tak. Takže... To ste asi aj zároveň odpovedali pani riaditeľke, ktorá si želala do budúceho roku veľa peňazí a asi nenarážala na vlastnú peňaženku, ale práve na toto. Áno, pretože ona tie informácie má, že kam by sme sa mohli dostať aspoň teda s tými predškolskými zariadeniami a do akej kvality. A samozrejme, že pre pani riaditeľku z toho do budúcna... Bude úplne jasné, že prevádzkové náklady sa budú znižovať a bude ostávať viacej peňazí možno, že na osobné hodnocovanie, na ďalšie investovanie nejakého interného vybavenia, zvyšovania kvality služieb pre tých rodičov a pre tých detičky, ktoré tu v meste máme v týchto školkách. Takže mi je to úplne jasné, ako to pani riaditeľka myslela, pretože ona vie, o čom to do budúcna bude, pokiaľ sa nám podarí dostať úplne do inej kvality zariadení na ulici Sládkovičovej, teda budovu, pretože tam už sa nám podarilo dosiahnuť veľmi pekné úspory tým, že je to napojené na centrálny zdroj vykurovania a s tým, že máme tam oveľa úspornejšie riešenie na potrebu týchto energií. A uvidíme do budúcna, keď to dostaneme úplne do inej kvality, tak skutočne tých peňazí by nám viac zostávalo pre to, čo by sa dalo všetko zrealizovať v týchto predškolských zariadeniach. Takže dobre. To by som odpovedal tej pani a k tým chodníkom zhruba som sa vyjadril, že v akom objeme pôjdeme aj na budúci rok. Nemyslím si, že na tak malé mesto tieto investície, alebo teda objem finančných prostriedkov celkového rozpočtu si myslím, že je percentuálne dosť významné percento na to, aby sme vedeli udržať ten štandard a možno sa dostali už aj k tomu chodníku, kde tá pani hovorila, že už je tiež 40 alebo 45 ročný chodník a až je v zlom stave, tak ho budeme určite upravovať. A čo hovoríte na pána zo Žiaru, ktorý hovorí, že tu sú, teda v Žarnovici sú milší ľudia ako v Žiari? Aký máte dojem vy? No, tak toto je... Ja sa stretávam s tým, že zase naši obyvateľa povedia, že tamto je zase niečo lepšie inde, ale vo všeobecnosti by som skôr povedal, že toto je problém väčších aglomerácií. Tam tá miera anonymity je oveľa vyššia ako v takýchto menších mestečkách a samozrejme, že tá anonymita je o tom, aký majú tí ľudia vzťah k sebe, vzťah k tomu spoločnému. A u týchto miest potom samozrejme, že to je živná pôda aj pre páchanie vandalizmu vo veľa väčšej miere, možno, že aj tých krádeží, ako ten pán spomínal. Pretože skutočne tam sa každý stará vyloženie o ten svoj úzky svet a o to svoje úzke okolie, pretože v tých väčších mestách je ten život oveľa dynamickejší ako v týchto malých. Ale samozrejme, že to je zase za takúto cenu, o ktorej aj ten pán hovoril. Takže treba si vždy vybrať. Ja osobne by som, ja rád navštívim ako návštevník napríklad Bratislavu, ale žiť by som tam nechcel, pretože ja som skôr možno stavaný alebo orientovaný na to, že tá miera limity pre mňa nie je nejaká sympatická, keď je veľmi vysoká. Ja som rád, keď sa s ľuďmi, a keď sa ľudia navzájom stretávajú a vedia sa aj pozdraviť a vedia sa aj porozprávať. A toto ako Bratislava nie je tam. Maximálne sa s vami porozpráva policajt, taký alebo taký, alebo pracovník nejakej súkromnej bezpečnostnej služby, čo môžete a čo nemôžete.
No ešte možno psíka, keby ste mali a v parku nejaké s nejakými paničkami s rovnakým obojkom, tak možno by ste naviazali ešte nejaký dialog. Áno. Dobre, tak ste, dá sa povedať, posledný krát v tomto roku na obrazovke a celý rok ste sa kvázi prihovárali tým obyvateľom, takže chcete im niečo ešte povedať pred pár dní, teda pred Vianocami? Určite áno. Určite áno. Aj keď teda ja budem v práci aj do posledných dní pred sviatkami a vyzerá to tak, že aj medzi sviatkami. Ale chcel by som im zaželať, aby mali ten čas a priestor, aby sa mohli zastaviť. Pokiaľ im to dovolí aj zamestnanie alebo okolnosti iné, aby toho času sme si našli viac na seba, pretože tie vianočné sviatky sú vlastne o tom, aby sme si všímali to, čo v tom bežnom živote nevšímame, aby sme si našli dosť času na tých svojich najbližších, možno známych priateľov v rodine a stihli si možno povedať, čo sme si v tom roku nepovedali. Možno stihli si aj poďakovať za to, čo sme si možno nestihli poďakovať a aj sme to chceli. Aby sme stihli možno aspoň zavolať tým, s ktorými nebudeme môcť byť cez tie vianočné sviatky, pretože Vianoce sú o to, aby tí ľudia mali k sebe čo najbližšie a tí najbližší, najmilší v prvom rade. Takže šťastné, pokojné Vianoce, nie o samote medzi svojimi najbližšími a najmilšími. S tými, ktorými nebudem, pokiaľ neprídu na Silvestra, na ohňostroja a na program, tak pokiaľ s nimi nebudem, tak chcem im zaželať aspoň touto cestou všetko dobré, hlavne dobré zdravie, pokoj, šťastie v rodinách. Aby v tom novom roku 2016 až ten rok starý nebol taký priaznivý voči ním, tak aby sa im to vrátilo a zdvojnásobilo oveľa väčšom šťastí a pohode v rodinách a v tom ich živote. Niečo osobné, niečo obdobné za seba aj teda za divákov a občanov tohto mesta prajeme aj my vám. Ďakujem za celý rok. Veľmi pekne ďakujem.